Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Terminator Resistance. Minulom dieli sme sa nejako pozabudli a mali sme niečo vyfotografovať, čiže nebudeme dlho kecať a ideme na to. No, takže naposledy sme skončili tuto. No, takže fajn. Ešte musím dvakrát vyfotiť, nevadí. No tak ukáž, počkej. Aha. Dobre. Takže kde musím ísť? Musím sa dostať hen tam, ale najprv by som chcel ísť jako tuto hore sa mám dostať, ale počkaj, nie. A mňa pani hra mi troška buguje, tak uvidíme, čo bude. Takto. Ale si robí srandu, ne? Kámo, čo som tu teraz vypotil. No, to by sme mali jedno. Chápem, prečo tá hra blbne. Tak ale, čo robíš? Kámo, to je zabukované. Káš, čo mi povíš, toto, dačkaj, na čo som sem išiel, tady to. Koho? Nemáme tu nikoho, fajn. Rýchlo sa schovať, nie nás nevidia ani tí plecháči. A uvidíme, čo bude. No nechápem, prečo mi to nevyfotilo však. Počkaj, tu zase musím ísť sem hore, čo? Aha. Dobre, je to mali uložené. Teraz všetko schodisko. Čiže tu hore by som... mám tu nejaký ľud. Že by som ešte niečo švihol, alebo... Ako? A ešte musím ísť hore, alebo... Aha, ešte by som mal ísť hore. Ešte, že tu mám jedno schodisko, ktoré ide úplne do výšin. Som vedavý, či sa mi to teraz podarí odchodiť. Nebyl nalezen žiadny cíl. Takže tým pádom je to zabugované, môžeme ísť. Ale tady to skákať nebudem, lebo minule som tu skákal a... ...kurvo som si dolámal nohy. Späť do Pasadény. Na tom kurže ideme späť do Pasadény, šany môj. Tu nebudem už ani minútu, všade plecháči, zima je tu, hnusne, mokro, ja som hladný. Takže ideme naspátek, no počkaj len, aby teraz... ...aby som nedostal, že na frak. Tak musíme ísť tady tu. Máme nejaké vylepšeníčko, čo si môžem si... jeden dovednostný bod máme, tak to počkaj. Tak to počkaj na úkoly.
Hababa, kšída plná překvapení, toto musíme nájsť. Vedliš hlavní úkoly, to už mám spravené. Dostane se na výhodnou pozici, to už mám spravené, hra je zabugovaná, čiže dáme si zbraně. OK, protože čím viac mám výhodu na zbraniach, tým je to lepšie, no. Takže ideme greedy hľadať tomu malému chalaniskovi. Kamaráde, dostanem sa ja od tohoto. Minulo zlikvidoval, čiže to už by malo byť ohne. Aha, takže mám takého blbého tušaka, že to ohne bude, pretože... Alebo... Alebo, že vy, ozaj? Mám hacknuté, tak fajn potom. No tak ale nevím, proč mi to hlavní úlohu nezebralo, že je to good. Jasné, hra zabugovaný. Toto jsem minule hackol, takže to už by malo být good. No dobré, ale teraz jdeme pohledat tomu chlapcovi tu krídu. Takže tu si budu muset dávat bacha na prděle, aby ma ty lecháči nenašli. Je tu někdo? Nie, nikto fajn. Takže ideme hľadať kolinovú skríž. Milujem túto, milujem, ale keby... Neviem, nainštaloval som ju a začal som ju hrať a je trošku zabugovaná. Neviem, či to je môjim kompom, alebo... Neviem, a pritom tu hru mám normálne... na Steam. A tak by to malo byť Siogut. Kámo, to dobré skáňa dútočí na ľudí. Nemá, nemá, chod si pozrieť všetky one. Terminátor filmy, čo sú. Je ich ale 6 alebo 7 a tento rok by mal vnísť aj 8, ale... Nie som si istý, ak to ste nevideli film Terminátora, veľmi odporúčam si to pozrieť. Post a po tematika, jak vyšitá. Pekne sa mi to tam ukazuje tie one, že to musím spraviť, ale však ja už som to spravil, tak nechápem. Prehľadať všetko. No počkaj, ale kde má Colin tu skrýt? By malo byť tu, ale kde mi to ukazuje. A, počkaj, ne, cígy. A čo toto vidím? Lekárnička, fajn, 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 fajn. Kámo, tak ty si tu mal krídy a ty si musel dobre zašantročiť volať, lebo... Colin ich nemôže nájsť. A ani mi tu niekde nesvítia, že by tu mali byť, akože ukáž? Počkaj, počkaj, že... Tadyto som došiel, toto som si zobral, fajn. Dole ešte volá, kde to dole je místnosť. Takže, kade tam mám ísť? Nič nevidím, že by tam bola nejaká chodba alebo niečo také. To vôbec ja nevidím. Buď som taký slepý koromatru, alebo... To by som to bol nechal. Obchodné zdroje, fajn, to nechcem. Už si dám za chvíličku voraz. Ó, pozri, čo by som tu bol, ne, ale to ne, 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 také to... Počkaj, tady to sa ide dole, aha.
A o tom se zase nebudem vědět i klasika dostat ven. Fajn, obchodní zdroje máme, další je. Jako teoreticky na tu normálnu obtížnost, na tu easy, tu máte jakože dost těch oných, ale... Látka. Jako chalan, aj s tvojimi krídami. Zas mi ukazuje, že to je hore, a však tam jsem bol. A že by konečně. Kovový šrot. To se může hodit, ale ty jeho krídy. Balan, kde máš ty krídy? Další, na čo si můžeš zobrat? Zobral jsem to všechno, fajn. Kam s jeho krídami? Já keď jsem mu to už slúbil, že to chala neskovi doniaz sem, tak to musím doniesť, ne? Fajn, tyto trhanice, toto mi robí stále, takže za to sa umúvam, dámy. Je to tu pekne počmáral, pecko. To zarobí, po stenách čmárať. No tomu verš, že bohužel. No, tu máš to tvoje krídy. Hra uložená, ale furt má seru ty dva body. Že by se tam zase bude muset vrátit, alebo jako? No a jasné, že se tam bude muset vrátit, že to ještě furt svítí. No dobré, tak toto spravíme. Chlapcové kredy jsme našli. Ale teraz by som chcel... Teraz spravíme Kolinová skrýž, sledovať, OK. Protože hento netuším, jak mám spravit, keďže ono to blbne. A se to na to vykašlem. Ale tým pádem nesplním mistiu, a to nechcem. Keďže som povedal, že... Toto ste mi ísť... Aj všetky bočáky spraviť, tak... Se na to budeme muset vrhnúť. Já to musím hodně vyšpekulovat, aby mi to uznalo a zapísalo, lebo já už potom... Aha, takže to musím jít naspak, toto nevyskočím. Aby mi to zapísalo, že mám všetky bullet misie spravené, ale tak... Ale tak tím mi to nejde do hlavy, protože... Jsem to robil, tak ono to išlo normálně. Že tím, jak jsem hra bugla, tak já nevím, či to neberu, že to je jako splněné, ale po to není splněné. Tak teraz já mám menšiu dilemu, že čo s tým? Tuto vyskoč, nedolám si nohy. Jdeme tuto kolínovi prelné. Ale to sa mi neste veriť, že to není plecháči. To sa mi vôbec neste veriť. A kolínová skrýž bude hneď tam dole, čiže... Kámo, tak to bude. A toto jsem už vylutil. Nikoho nevidím. Haló? Hop. Aha. To jsem si myslel, že tu nebude zábava. Pojď! A kapanek jsem olízou. Ještě dobré, že tam byl ten kontejner. Thank you.
Jedna a ještě jedna tubula. Kde je? Ještě jednu jsem tu viděl. No nevadí, ale máme šrot. Máme šrot. Máme tu reflight tu další. Fajn. Pozví, toto byla ta druhá. Máme čipy na vylepšení a tu máme čo? Dávaj, otvíraj. Vynikajúc muc, no to sa celkom oplatilo toto. No fajn, takže kolem, kde máš to skrýš? Počkaj, tam mám takého blbého tušaka, že tam budú pas. Na jasné, dobre som si myslel, že tu budú pasiči. OK, takže s Ečkom budeme teraz. Colin rigged this place with traps. Better be careful. Takže... No počkaj, ale... Čo robíš? Deaktivujeme. Ja to sa len dočasne deaktivujem. Takže takto. Toto takto vohčiem. A tuto pôjdeme tadeto, čiže... A toto ti tu vylutím. Čiže Colin, čo by som ti to mal donesť? Tu máme toto. Dámy a bráni, prečítajte si. Ja na to nemám čas, pretože plním misiu. Ale tak teoreticky tam vypráva, tam sa otvárajú, že otvárajú, odohrávajú príbehy vlastne tých ľudí, ako je Colin. Ten malý chlapec a... Dispensary? There has to be a hospital nearby. Fajn, takže by sme... Nájdete ošet... Aha, takže ďalší bočák máme. Fajn, kam ale hen tí hlavné úlohy máš. A nič, ja si to označím. A dáme to späť do Pasadeny, či dáme to sledovať, lenže... Nevím čo s tým, že či to nebude bugnuté, no nevadí. Dám to spraviť, nech to mám z krku a uvidíme, či to bude ozaj bugnuté, alebo to nebude bugnuté. Keď to bude bugnuté, tak sa na to vykašlem a keď to bugnuté nebude, tak to skúsim spraviť. Dobre, ako som to tedy išiel? Fajn, Colin, máš to stále zabezpečené, ešte som ti to, nie toto. Čiže ideme to spraviť ešte raz, kámo, ale nechce hovoriť, nechce sa mi moc do toho, lebo vím, že som to robil a ešte to je zasekané. Takže teraz to by musel zás celé obísť, jaj, ha. To nevadí. Tak to obídeme. Vidieť, že je to celkom zahr... že sa mi tá hra celkom hríze. Nedolám si nohy, prosím ťa. Skáču len z 2 metrov. Takže, tade to. Tade to. A túto ní hore. Som tu. Tlačím večko. A ono ti to vôbec nezaznamenáva. Že kvalita. Vidíš, kvalita sa vôbec nie toto. Aha, takže takto ti to trvá. Konečne! Kámo, 2 hodiny. Ale prestaneš to fotiť, ani že si robíš žiadne selfiečko na Instagram, alebo kde si robí selfiečka, kašli na to. No fajn, takže teraz ešte jeden, čo? Kámo,
Nemôže sa skrčiť, nemôžeš to prebehnúť len tak ze srandy, čo? Takže dávaj splniť to, lebo už ma to vážne štve táto úloha. Sme tu moc dlho v tejto oblasti, moc dlho sa tu motáme a ešte nejakú tú prácičku máme, musíme zvládnuť, čiže dávaj. Ale zaujímavé, že máš rozbité domy, ale... Pouličie svetlé, ja dočkaj, to sú svetla na tej onej. Na tej budove, keď už som zlikvidoval. Takže fajn, počkaj, ale kde tie prdeli boli teraz tí... schody. Haló, Žani, ulož mi to prosím ťa, ďakujem. A počkaj. Kde sú prdeli tí schody? Musíme byť potichu, nie nás mašinil. Ježiš, a chodím prúd okolo nich. Počkaj, tu to nie, tady je to hore, hore. A ešte hore. A už asi nie, lebo schody sú tu. Počkaj, tu by mali byť schody hore, áno. Kámo, toto bola divná budova. No. Takže dáš mi prosím tie ďalší obrázek. Aha, pozri na tú vežu. Počkaj. Ja aj toto s tom mal vyfotiť. That's the last one. Good job with these pictures, Rivers. We're one step closer to preparing a counterattack. I'm starting to see why Skynet isn't so fond of you. Now get your ass back to the shelter. No dobre, ale prestaň už fotiť. Ja som hovoril, že nie je čas fotení na one. No dobre, ale čo máme chill? Ukáž, počkaj, ja tam mám ešte jeden vedlejšák, čiže to máme, nájdete oštrovnú nedalekej nemocnici, ideme tam. Takže ideme tam, takže to máme vedlejšák, čiže tam by mohli byť lieky. A iné pochutiny pre náš, jak sa tomu, pre náš vault. Čiže ideme im pomoci. No takže ja sa budem musieť ísť. Počkaj, že tam som bol, tam som to zl... Jo, točka, tady to naskočím dole, tam by som si dolámal nohy a to by... Juuu, to by bolelo. Ideme... Nie, kámo, nech ťa... Aha, dočkaj, to bolo... Kámo, ja som to normálne... To bom skočil... No dobre, nevadí, hlavne, že sme... A hlavne, že sme v porádečku, že sa nemusím... ...hilúvať. Ale ideme do tej nemocnici pozrieť, tá je táto kusy, kde som to dal dolné do prdeli, všetko. Vyhadzoval tú luchtičku. A tam som tuším videl lieky. Ale ináč tam boli aj tie mašiny, čiže ono... Počkaj. A fajn, neukazuje mi to nič, čiže oblasť čistá. Že by to bolo tieto sanitky. Au, koľko máš perákov? A ešte dosť. Kámo, nebudú tie leky po záruke už, keď je to taká doba? Kolinová skrýž, nájdete ošetšov, ale však... Už som tu a čo by som tu ako mal nájsť? Čo by tu ako prehľadať ju? Ukáž, čo to sú... Ja som z toho prdeli, čo to steš ode mňa? Erin řekla, že Colin nechal nejaký balíček v pasadení, když utíkal. Mne by kontrolovať Colinu ukryt a zistiť, že s ním není nieco zajímavého. Nájdete ošetrovnú nedaleké... ...nemocnici, ale čo ten balíček som našiel, nie? Našiel som ten balíček? Našiel som. Dobre, uložíme si to. To vylutíme. No a... Tam nepotrebujem teraz ísť na oný. Crafting table, to nepotrebujem, ale ešte by som sa tu išiel.
veľmi rád popozerať po tieto svoje dámy páni. Ja veľmi rád šmejdím. Au, kámo, tí šperáky sú není zadarmo. Na tyto dvere se mluví tu o tři šperáky. Tak až ko... vole, za ten boot to stálo. Chce vžít nějaké léky. Toto a... Či to mám ještě pirule, fajn. Počkej, ale mě toto stále... Dispensary. This is it. Aha, to jsou tyto dvere. Looks like Colin was really prepared. Or maybe he was planning to open his own pharmacy once this was all over. Vlastnou lékárnu. Kámo, tu toho je! A vlastně lékárničky, aj takto! Aaron will appreciate that. Erin to ocení, no tak to jsem vedavý, či to Erin ocení, počkej, ale ještě nerád by som tu nechal. Všetko vylúčime! Zpět do Pasadeny, cestujte do ukrytu, čiže... Opuštíme osadlost a jdem do pečka od táto konečně, protože ma to tu vážně nebavilo. Je tu se neschovávalo nič. Fajn, takže jdeme dole. Takže nejbližším východem ujazd preč. A musím být čo? Musíme být potichučky, protože jdeme preč. Kámo, doufám, že ma teraz prostě nemůžem vylutit. A můžem to vylutit. Au. Divné uhly těch perháků. Kolik toho je? Jako když hráte na nejlehčí obtížnost a hrám to proto na nejlehčí obtížnost, jakože je tu dost toho lootu. Ale za to bych si vychutnal příběh, nehrám to kvůli tomu, že by mě to štvalo nějak, ale nebudem to hrát na noční moru ani na normál, dal jsem si to na nejlehčí, protože si chcem vychutnat ten příběh. A nehovorím, že niekedy to nebuchnem na buď nočnú moru, alebo na normál. Sice na normálu som to hral, je to tiež pekný záhul. Je to menší odvar od najťažšej obťažnosti. Ale, ale normál mod vás tiež pekne potrápi. Kámo, pozri na tú vežisko. Chcete opustiť oblasť? OK. Tak dámy a páni, potom to ukončíme v tejto, ešte si ideme, počkaj, pokecať tuto s našimi kompanieros a pomaličky, ale istie sa presuneme k veliteľce, no tej ostrej holke. Vypadlo mi teraz jej meno, ale tak to zatiaľ si myslím, že nie je podstatné. Kapitánke Baronovej, či veliteľke Baronovej. Takže my som mal byť za Erin, ne? Idem kšeftovať, nejdem kšeftovať. Čau! Jacob, how is Pasadena? You know what? Forget I asked. I don't want to know. I'm just glad that you're all right. And how are you doing? I guess I'm a little nervous before tomorrow. I never asked you. What are you planning to do tomorrow? I've been meaning to tell you earlier, but I panicked. And that's because I decided to go with Ryan. We'll find somewhere safe, away from all this. You have to understand, I need to do what's best for Patrick. I'm his big sis. I need to protect him. I haven't told him yet.
He'll be devastated leaving you and Aaron, but I think it's for the best. Aren't you curious about what happened in Pasadena? No. I think I'd rather keep that place in the past. Actually, I have a confession to make. I've never been outside of Pasadena until now. Can you believe that? That's not surprising. After all, that's where your home is. Where it used to be. Right now, I'm going to try someplace new to call home. I did my traveling through pictures and postcards that wanderers brought with them. My favorite had a little flamingo drinking water from a lake on it. Its long red neck curved like a snake. Patrick's mother gave me that postcard. It's funny how I never met my mother, but I was around to see Patrick's leave him. I thought Patrick was your brother. In our house, we were all brothers and sisters. But me and Patrick, we've always had this special bond. Felt what the other one was feeling. We'd even get sick together. I remember the day Patrick's mom brought him in. They were both tired and dirty, so we took care of them. Patrick was crying a lot. He was teething at the time. I think that was what scared her away. She just couldn't handle the crying. How was she? I loved her. For the time she was with us, I liked to pretend she was my mother, too. After she took off, I was devastated. But my father said, "You need to grow up. You have a brother now." So I burned the postcard. The little red flamingo flew up in flames. And I promised myself I'd never be weak again. But I guess we all need someone we can be weak with sometimes, don't we? No, takže jsme se dozvěděli něco od Jennifer a Patrick Spinka je s halkáčom, kterého jsme mu donesli z preminulé misie a my jdeme čo? Zalahnuť a drýchmať. O pár hodin později. Wake up! We need to move. What's going on? Everyone, wake up! You need to get out of here. Who the fuck are you? It doesn't matter. What matters is that you can't stay here any longer. She asked a question, and I suggest answering. You don't want to do that. I've got this place rigged with explosives, and there's a detonator in my pocket. You got what? Would you mind? Lower your gun, Ryan. He's the one that saved my life. What do you want from us? You have to get out of here. Skynet's on its way. They finally found you. What do you mean, they found us? They were looking for us? Not for you. For him. He's essential to winning this war. Skynet knows that. That's why they've been following him for months. I have to make sure nothing happens to him. In a couple of minutes, an infiltrator will walk in here trying to kill him. I can't let that happen. We have to bury that Terminator here once and for all. All right, everybody, you heard him. Let's get moving. I'll get the bus ready. There's no time for that. There's a passage here. It will lead you out. Use it. What was that? All right, everyone, get out! Jacob! Give me that. It's the same one. It's the same model. Leave! Now! How the hell's he still alive? Go! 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 Watch out! Don't just stand there! Run! Baron, listen to us. She could no longer deny that this infiltrator was a real threat. She decided to take everyone in, on her terms. The shelter was on high alert, but
Thanks to the intel I gathered in Pasadena, we slowed the advance of the Annihilation Line and gained some time. Just enough to start preparing the counterattack. O dva týdny později. Členové odboje, dámy a páni, a toto by sme si nechali túto epizódku na budúce, pretože začína nová etapa, keďže sme sa nám tam vlúpal infiltrátor a bude nová etapa osudom našich hrdinov. Čiže díky, že si sledoval a vidíme sa pri ďalšom zaujímavom gameplayi z tejto hry. Ďakujem za každý palec hore a nebudem dlho kecať. Vidíme sa pri ďalšej epizódke. Čaute!